Prajem vám pekný večer. Dnes máme opäť webinár. Moje meno je František Solár. Budem vás dnes sprevádzať s touto prezentáciou. Pevne verím, že budete mať z neho pekný zážitok a odnesiete si niektoré nové informácie. Hlavne sa mi podarilo dneska získať nové video okolo Ekotechnoparku. Čiže predtým, ako začneme, by som vás poprosil, dajte mi vedieť spätnú väzbu, či ma počujete, vidíte, buď pluska dajte áno alebo nie, aby sme si boli istí, Vladimír OK. A popri tom, samozrejme, môžete vyplniť aj tento maličký dotazníček, rýchlo, aby sme mohli odštartovať. Pán inžinier Herco, v poriadku, Pavlinka, OK. Dobre, som rád. Dneska bol, že vraj vonku, veľmi pekný slnečný deň. Ja som si ho veľmi neužil, nakoľko tento webinár mi dneska je tretí. Mali sme ráno o 9, respektíve o 10, webinár regionálnych lídrov, kde sme sa dozvedeli veľmi zaujímavé informácie. Budem vám ich samozrejme transformovať. Potom sme mali webinár o 3, kde sme s pánom raditeľom supportu, čiže to podporného systému, riešili niektoré veci. No a teraz sa opäť stretávame večer na našom obvyklom webinári pre nováčikov, respektíve začiatočníkov, ktorých mimochodom srdečne vítam, pokiaľ sú dnes medzi nami. Pevne verím, že tú hodinku budú môcť veľmi príjemne stráviť. Pozerám sa na ten náš dotazníček. No, pekne, 63% ľudí nad 500 dolárov, sú bohatí ľudia na Slovensku. Prosím vás, ešte by to rýchlo vyplňte, tí, ktorí ste neklikli na tú niektorú z tých guličiek alebo z tej kružnice, rýchlo tam kliknite, ako rozmýšľate o svojej budúcnosti, či si chcete zabezpečiť len pre seba lepší život, alebo aj pre svoje deti, respektíve vnukov, podľa toho klikajte. Je to zábava robiť tento obchod. Ja sa stále trošku smejem, keď sa pripravujem na webinár, lebo si stále dávam novú čistú košelu, dokonca si dám na seba aj nohavice a manželka sa ma stále pýta, že prečo si dávam nohavice, však kto to vidí pod stolom? A hovorím, nikto, ale idem do práce. Tak obyčajne ľudia do práce chodia vyobliekaní v normálnej košeli a v normálnych nohaviciach, tak preto si dávam aj ja nohavice na každý webinár. Neviem, ako to bude cez letné obdobie, keď budem mať v kancelárii horúco, ale zatiaľ to ide. Dobre, ďakujem. Ja by som stopol ten prieskum, aby som vás s tým oboznámil, 53,8% ľudí zamýšľa si dať investíciu nad 500, respektíve si dala nad 500 dolárov, 30% od 100 do 500 dolárov a tí ostatní viac menej od 50 do 100. Ďakujem vám veľmi pekne, čiže môžeme to zatvoriť a poďme na to. Ja vás ešte raz vítam na tomto dnešnom webinári. Bude reč samozrejme ako každý útorok o spoločnosti Skyway Capital a o novej prevratnej dopravnej štruktúre, ktorú pre nás táto spoločnosť pripravila a pevne verím, že v krátkej budúcnosti sa budeme môcť touto exkluzívnou dopravou novej generácie aj previesť. Samozrejme, aby k tomu mohlo prísť, alebo aby k tomu došlo, všetko to začal tento pán Anatolij Eduardovič Junický, ktorý je otcom, strojcom tejto myšlienky, nakoľko on už viac ako 38 rokov sa zaoberá týmto novým dopravným systémom novej generácie. Veľa o ňom hovoriť nebudem. Je to ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér. On má ako
pod krídlami všetko, celé to dianie v spoločnostiach Skyway. Je to vývojár samozrejme tej strunovej dopravy. Tá strunová technológia, ktorá je samozrejme patentovaná a ktorá tvorí to gro celého tohto systému. Má nesmierne veľa skúseností z medzinárodného pôsobenia, nakoľko riadil aj projekty v rámci spoločnej organizácie OSN, čiže Organizácie spoločnosti národov, autor viac ako 140 vynálezov, 18 monografií a viac ako 200 vedeckých prác. Samozrejme, v dnešnej dobe zastáva funkciu generálneho riaditeľa spoločnosti Skyway. Má nesmierny počet ocenení, len tak na marko, 2 zlaté medaily Všeruského výstavného centra, 2 zlaté vozy v nominácii projekt roka v sektore dopravy, 3 zlaté značka kvality, ruská značka, čestný titul, rytier vedia umenia. Ja osobne poznám jedného človeka, ktorý má tento čestný titul, je to majiteľ spoločnosti CEPTER. Čiže takéto veľké giganty, majitelia alebo zakladatelia takýchto veľkých a úspešných organizácií majú takýto titul, čestný titul rytier vedia umenia. Samozrejme nespočetné množstvo diplomov, uznaní, či už z medzinárodných výstav alebo výstav, ktoré sa uskutočnili v rámci nejakého programu dopravy v Rusku. O čom budeme dnes hovoriť tá trošku konkrétnejšie, to je samozrejme tá doprava novej generácie, ale tá doprava je delená na niekoľko častí a unikátnosťou tohto projektu je práve tá variabilnosť. Práve to, že projekt pána Junického zasahuje všetky fázy v doprave, či dopravu osobnú, či dopravu nákladnú, dokonca aj pomáha lodnej doprave, no a potom aj takej špeciálnej doprave medzinárodnej, čiže vysokorýchlostnej doprave, to samozrejme doprava osôb, ale môže byť aj doprava nákladu, no a aj také turisticko-rekreačné možnosti, kde v takých menších kabinkách sa ľudia môžu previesť niekde, ja neviem, v Národnom parku alebo niekde v peknej prírode, kde tú prírodu z výšky môžu obdivovať. Samozrejme, všetky dopravy a systém dopravy spoločnosti Skyway majú jedno spoločné, že je to vyvýšené do druhej etapy. To znamená, že tá doprava nie je na zemskom povrchu, ale je na druhej úrovni nad zemou 5 a viacej metrov. To záleží od reliefu toho, ktorého územia. Tie piliery, ktoré držia celý ten kolejnicový systém, môžu byť vo výške, ako som hovoril, od 5 metrov až neviem, do 15 metrov. Poďme sa pozrieť trošku bližšie na tú mestskú dopravu. Na mestskú dopravu, ktorú máte možnosť vidieť na dolnom obrázku, alebo na dolných obrázkoch vľavo, sa budú používať tzv. Unibusy. To sú vlastne kabínky, ktoré sa budú používať na dopravu ľudí, na dopravu osôb priamo v mestských častiach, alebo zvoz ľudí z tých periférnych častí, alebo napríklad z letiska priamo do centra mesta. Efektívnosť, respektíve tá veľká variabilnosť tejto dopravy predurčuje tento systém, že sa dá použiť a implementovať samozrejme aj do súčasných mestských ulíc. Lebo tá výstavba je jednoduchá, je lacnejšia ako výstavba nových asfaltových ciest alebo nových ciest pre električky alebo elektrické trate pre trolejbusy. Rýchlosť, ktorú budú tieto unibusy dosahovať, je okolo 150 km za hodinu. Samozrejme, to bude závisieť od tých požiadaviek alebo od tej, ktorej situácie v tomto meste. Kapacita jedného takéhoto unibusu je do 100 osôb a vzdialenosť dojazdu
okolo 200 km, čiže naozaj ideálne využitie v mestských podmienkach. Všetká doprava spoločnosti Skyway je vysoko bezpečná, vysoko spoľahlivá. Je tam aktívna, pasívna ochrana proti terorizmu, proti vandalizmu, také bežné zariadenia alebo bežná výba, ako zažívame už niekedy aj na niektorých letiskách, skenovanie tvári, odoberanie otlačkov a tak ďalej. Čiže samozrejme toto všetko, infračervené kamery, potom tá Sturnova technológia bude využívaná ako aj pasívna bariéra voči tomu, aby sa nejaké teleso alebo osoby mohli dostať do blízkosti tohto transportného systému. No a veľmi veľká výhoda je samozrejme, že zabezpečuje rýchle premiestňovanie cestujúci. Tej mestskej aglomerácii tá rýchlosť dopravy je zhruba taká, že tento systém dokáže prepraviť 20 tisíc cestujúcich za jednu hodinu v jednom smere. Čiže v druhom smere samozrejme zase 20 tisíc. Toľko to zhruba tej mestskej doprave. Nákladná doprava, tá sa budú využívať unikary, ktorými sa budú prepravovať nielen tuhé látky, ale aj kvapaliny, kusový materiál, špeciálny tovar, nebezpečné látky. Čiže naozaj opäť veľmi široké využitie. Rýchlosť, ktorú bude dosahovať táto nákladná doprava, bude zhruba 120 km za hodinu, čo je skoro 4-krát rýchlejšie tá priemerná rýchlosť, ako momentálne sa dosahuje rýchlosť nákladnej dopravy na železnici. To máme možnosť vidieť a cítiť aj v tej osobnej doprave, nakoľko stále viac a viac materiálu sa prepravuje v kamiónoch, práve z toho dôvodu, že tá kamiónová doprava je o mnoho rýchlejšia, tá priemerná rýchlosť je o mnoho vyššia tej dopravy ako doprava po železnici. Samozrejme, veľkou výhodou tohto nákladného systému, tejto nákladnej dopravy je aj tá univerzálnosť, ako som hovoril, nezávislosť od klimatických podmienok. Tieto systémy sa môžu stavať v púšti, môžu sa stavať na rozmočených pôdach, môžu sa stavať na neprístupných miestach, kde sú kopce, lesy a tak ďalej, s tým, že samozrejme s veľkým dôrazom na ekológiu. Ešte snáď zvláštnosťou tejto nákladnej dopravy aj to, že tie unikary, tie by som nazval, že tie vozne za sebou môžu byť spojené až do dĺžky 2 km. Predstavte si, koľko nákladu sa naraz bude dať transportovať týmto systémom. No a vysokorýchlostná doprava, táto bude spájať mesta, regióny, krajiny. A nakoľko tá priemerná rýchlosť, alebo dosahovaná rýchlosť bude okolo 500 km za hodinu, tak samozrejme táto vysokorýchlostná doprava bude spájať aj kontinenty. Kapacita tej jednej kabínky v tejto vysokorýchlostnej doprave bude to 500 osôb. Vzdialenosť dojazdu okolo 10 000 km, čiže naozaj ideálne napríklad naprieč alebo krížom alebo pozdĺž, ako chcete, celej Európy a spájať mesta, ako sú, ja neviem, Barcelona, Berlín, Londýn, Moskva, ďalej na Tokio. Tá hlavná sieť, ktorá bude budovaná ako prvotná, je už samozrejme detailne naplánovaná. Opäť zdôrazňujem veľkú komfortnosť. To znamená, že ľudia, ktorí sa budú dopravovať týmto systémom, samozrejme v plnom komforte, budú si užívať to cestovanie. Zoberte si napríklad cestu z Prahy do Vysokých Tatier za jednu hodinu, možno jednu hodinu 10 minút, možno s nejakým pristátím v Brne a zaplatíte za tú hodinu jazdy 8 dolárov. Nakoľko nad 8 dolárov je momentálne prepočítaný ten náklad, ale alebo cena cestovného lístka za jednu hodinu cestovania. Opäť hovorí, nezávisle od klimatických podmienok,
Čiže v každom počasí, či v zime, či v lete, či v mrazoch, či keď bude veľmi slnko páliť. Naozaj máte možnosť vidieť, že pán Junický, keď začal pracovať na tomto projekte, tak myslel na tú celú variabilitu, aby sa týmto projektom pokryla celá škála dopravných systémov. Veľmi dôležitým faktorom novodobej dopravy sú výhody, že konkurencieschopnosť, za koľko sa postaví, aké budú prevádzkové náklady. Môžem vám povedať, že to, že za koľko sa postaví cena výstavby týchto dopravných systémov spoločnosti Skyway, je 3 až 4 krát lacnejšia ako výstavba diaľnic alebo železníc. Prevádzkové náklady, tie isté čísla, 2 až 4 krát nižšie ako prevádzkové náklady potrebné na udržiavanie ciest, udržiavanie diaľnic, železníc a tak ďalej. Tie sociálne výhody sú tiež veľmi zaujímavé, nakoľko predstavte si, že stane sa z toho celosvetový projekt, nakoľko ako ten zárodok toho je urobený, nakoľko Ruská federácia vyhlásila tento projekt ako projekt 21. storočia pre Rusko a využíva tento projekt aj na iné účely v rámci svojej veľkej krajiny, pokiaľ sa začne o veľkom stavať, čo ja verím, že sa začne v blízkej budúcnosti, čiže to bude mať vplyv na zvyšovanie úrovne zamestnanosti a prostredníctvom tvorby nových pracovných miest. Zamestnanosť sa zvýši vo fáze výstavby, ale aj vo fáze, keď to bude potrebné prevádzkovať, jasne kontrolovať, čiže aj bude si to vyžadovať vysoko kvalifikované pracovné miesta aj do budúcna. No a samozrejme, bude to príležitosť aj pre štáty zvýšiť si príjmy do štátneho rozpočtu formou zvýšených daňových odvodov, pokiaľ pôjde všetko samozrejme tak, ako má byť. Tie ekologické výhody, ani o tých by sme mohli hovoriť možno hodinu. Len tak veľmi stručne. Zníženie, absolútne zníženie znečisťovania životného prostredia. Predstavte si, že tieto systémy sa budú prevádzkovať na takým pohonom, bude tam elektrický prúd, samozrejme, elektrika sa bude uskladňovať v batériách, bude tam využívaná aj solárna energia, no a samozrejme budú potrebovať tieto dopravné systémy zhruba 100 gram ekologického paliva na 100 km a jedného človeka, jedného pasažiera. 100 gram. Lietadlo spáli za hodinu okolo 8 až 10 litrov kerazínu. Je to, myslím, 80 násobne menší objem spotreby. Aký to bude mať na spotrebu ropných látok a tak ďalej. Čiže naozaj na tú ekológiu sa tu myslelo od prvého počiatku s dôrazom s tým, že pokiaľ spoločnosť Skyway s takýmto systémom inde, musí to byť ekologický systém využívateľný na desiatky rokov v budúcnosti. Tie ostatné ekologické výhody, aj taká výhoda, že proste žiadne prekážky pre migráciu zvierat, pre migráciu vtákov a tak ďalej, žiadne záplavy, ochrana spodných vôd, nakoľko tento systém vydrží záplavovú vlnu do výšky 10 metrov, vydrží silu vetra do rýchlosti 250 km za hodinu. Tento systém vydrží zemetrasenie do 10 stupňov v škále Richterovej stupnice. Čiže už len z tohto hľadiska vidieť, že to bude naozaj veľmi bezpečný systém na prepravu osôb. Žiadne vysoké napätia sa nebudú používať, nejaké veľké prúdy, elektromagnetické žiarenia, polia a tak ďalej. Čiže všetko toto bude mať veľmi pozitívny vplyv na životné prostredie. Žiadne výfukové plyny, žiadne, ja neviem, rozmrazovanie ciest v zime pomocou soli a tak ďalej. Žiadne opotrebované pneumatiky.
Viete, koľko pneumatík ročne sa vyhodí na Slovensku? 20 tisíc tón. A kto ich spracuje? A kde sú tie pneumatiky? Čiže keď spočítame všetky tieto aspekty, tých prínosov je ďaleko, ďaleko viacej. A už nebudem hovoriť veľa o porovnaní bezpečnosti tohto dopravného systému spoločnosti Skyway s automobilovou dopravou, kde ten systém podľa expertov je bezpečnejší 10 tisíc krát. Žiadne nehody, žiadne zápchy, žiadne úmrtia, žiadne ťažké postiženia po nehodách, ľudia na vozíkoch a tak ďalej invalidní. A v porovnaní so železničnou dopravou je bezpečnejší 113 krát. V porovnaní s leteckou dopravou 3000 krát. Tieto čísla naozaj vôbec nepotrebujú komentár, vypovedajú sami za seba. A už nehovorím o tom, že za rok, za celý rok na svete zomrie hruba 1,3 milióna ľudí v dôsledku dopravných nehôd a katastrof spojených so všetkými druhmi dopravy. 1,3 milióna. Predstavte si len, keby o 10, 15, 20 rokov tento systém bol rozšírený len z jednej štvrtiny, tak zachránime 300 až 400 tisíc ľudských životov. To sa nedá vyhodnotiť číslo, že? Ostatné vplyvy, ako je potrebné chápať tú perspektívu rozvoja technológie Skyway aj z tých iných aspektov, z tých iných infraštruktúr, či aký bude mať vplyv tento dopravný systém na iné odvetvia v stavebníctve. Budú sa budovať, dizajnovať proste nové typy budov, výškové budovy, medzi ktorými budú natiahnuté tie kolejnice a budú sa normálne ľudia prevážať medzi jednou a druhou budovou tam a naspäť. Čiže nové myslenie proste pri dizajnéroch, pri architektúre, robenia prípravy nových stavieb, čiže tá nová infraštruktúra nehnuteľností, nová infraštruktúra systémov prepojenia, ako som už hovoril. No a samozrejme sa budú musieť do tejto spolupráce zapojiť aj spoločnosti, ktoré budú vyrábať náhradné diely, rôzne príslušenstva. Takže naozaj, pokiaľ sa začne rozvíjať táto doprava, tak bude mať naozaj veľký vplyv vo všeobecnosti povedané na veľa, veľa iných druhov odvetví, nielen práve na tú dopravu. Ekotechnopark. My, ktorí už chvíľku pracujeme v spoločnosti Skyway Capital, vieme, že momentálne sa stavia v Bielorusku, v maličkom mestečku, Marina Gorka Ekotechnopark, taká výkladná skriňa spoločnosti Skyway, kde sa koncom októbra uskutoční certifikácia všetkých dopravných systémov. Čiže bude treba, pokiaľ samozrejme spoločnosť chce s touto dopravou, s týmto systémom ísť na trh, musí byť systém ocertifikovaný, musí mať CE certifikát, že samozrejme je bezpečný, že spĺňa kvalitatívne, deklarované podmienky, že spĺňa ekologické normy a tak ďalej a tak ďalej. Certifikácia sa bude prevádzať samozrejme zahraničnou certifikačnou komisiou a okamžite po ukončení certifikačného procesu sa začnú realizovať projekty, ktoré sú už momentálne pripravené. Vieme, že desiatky projektov sú pripravené v Rusku, viacero projekty priamo v Austrálii, v Indii, aj v Európskej únii, v Arabských Emirátoch a tak ďalej. Čiže naozaj po úspešnej certifikácii sa tá výstavba veľmi rýchlo rozbehne a potom proste tá konkurencia, tie spoločnosti, ktoré stavajú klasické dopravné systémy, sa spamätajú a naozaj budú vidieť, že
aký veľký gigant tá spoločnosť Skyway, akým veľkým gigantom sa stáva. Momentálne my ako môžeme toto celé ovplyvniť? Viete, človek nemá veľa príležitostí v živote, aby vedel ovplyvniť dianie nejak mimo seba. To, ten mikropriestor okolo nás si môžeme ovplyvňovať. Rodinu, priateľov, v práci, tie veci, ktoré sa dejú, ale už nejak národne, už, alebo celosvetovo, už vôbec nie. No a práve tým, že podporujeme spoločnosť Skyway Capital, že prispievame na výstavbu ekotechnoparku, nakoľko, ako som hovoril, že v septembri má byť celý dobudovaný, dneska vám ukážem nové video za chvíľočku, že v akom štádiu tá výstavba momentálne pokračuje, že už sú dokonca natiahnuté okolo aj tie struny, tie dráty, ktoré samozrejme po oživení a po zapojení do systému budú ochraňovať celý tento ekotechnopark. No, ja som na to veľmi zvedavý, keď tam ideme spolu. Teraz 23. apríla budeme sadiť stromky tu v ekotechnoparku. Už som videl v tom videu, že je pripravené miesto, tá pôda pre výsadbu stromkov v tomto ekotechnoparku, tak naozaj budem zvedavý, ako to tam bude vyzerať a ako tie práce pokračujú. Ja vám premietnem teraz jedno video, ono je trošičku dlhšie, myslím nejakých 14 minút, ale myslím si, že stojí za to a budem tak preskakovať, nebudeme celé pozerať, aby sme si ušetrili čas, ale tie dôležité veci, aby ste videli. Tak vám prajem krásne. Здравствуйте, с вами Михаил Кириченко. Вы смотрите выпуск новостей Skyway. Это, как всегда, очередная выездная сессия. Мы на фоне Йо-мобиля, где наша мастерская сейчас арендует помещение. Так что можно сказать, что это Йо-моё. Вы видите новые помещения опытно-экспериментального отдела закрытого акционерного общества «Струнные технологии». Над чем в настоящий момент работает коллектив данного подразделения, лучше всех знает его руководитель. И хотели переехать, потому что на нем вот, для нашего здесь все связано, все условия. Местный завод «Белэнергостройиндустрия», являющийся филиалом промышленной деятельности республиканского унитарного предприятия «Белэнергострой». Это уникальное место, ибо среди заказчиков предприятия белорусская атомная электростанция и проект Skyway. Именно здесь изготавливаются многие элементы экотехнопарка. С авторским надзором сюда прибыл инженер-технолог конструкторского бюро железобетонных конструкций Виктор Долгий, который сам и расскажет о цели своего визита. Виктор, добрый день. Расскажите, пожалуйста, нашим зрителям, чем вы сегодня здесь занимаетесь? Двигаться, как мы понимаем, юнибайки. То, что, ну, сейчас рабочее название подвижного состава, правильно ли? Да, действительно, это так. Мы начинаем уже строительство следующей трассы. И первые опоры на первой нашей трассе, они уже готовы. На производстве, помимо фундаментов стаканного типа, мы увидели также подготовленную L-образную форму для отливки с уже готовым арматурным каркасом промежуточных опор легкой путевой структуры, возведение которой уже начинается параллельно со строительством городской и высокоскоростной трасс. Служит все это доказательством того, что технологии, струнные технологии Юницкого предусматривают различные варианты трасс, различные решения для всех географических, погодных и прочих условий, для всех видов применения. То есть не только городские, скоростные, грузовые, но также и легкие трассы, где можно будет передвигаться в свое удовольствие и в том числе поправлять свое здоровье, как бы два в одном. Какой же выездной репортаж может обойтись без посещения экотехнопарка Skyway в Мариной Горке?
Мы с вами находимся в экотехнопарке SkyWay в здании транспортно-логистического узла, совмещенного с концевой анкерной опорой на втором уровне, где, вы слышите эти звуки, идет так любимое нами всеми разопалубливание пилонов второго уровня. Вы видите, что уже ощущается масштаб данного сооружения. Мы с вами практически на вокзале. Сюда будут приходить поезда городской трассы, сверху будут уходить поезда высокоскоростные. Опять же, начато сооружение третьего уровня, или заливка готовится бетоноперекрытия второго уровня. Над нами будет сад, зона отдыха, под нами будет музей. Потрясающее чувство, которое охватывает меня. Я не знаю, передаются ли вам, но надеюсь, что да. В день посещения было осуществлено снятие опалубки с пилонов северной стены второго этажа транспортно-логистического узла SkyWay, совмещенного с анкерной опорой, произведена подготовка к бетонированию перекрытия второго уровня, осуществлялся монтаж струн интеллектуального струнного ограждения и продолжалась работа по созданию прогулочной тропы, которая на этапе строительства будет выполнять функцию подъездной дороги. Добрый день! А расскажите, что вы здесь делаете? Проволоку натягиваем. А что это такое? Забор будет. Ограждение. Нет, ограждение. Ограждение. Это интеллектуальное струнное ограждение. Сегодня у нас контроль, так называемый авторский надзор, или контроль, как угодно можете его называть, за качество выполнения работ на нашем интеллектуальном ограждении. Значит, у нас уже выставлены опоры, значит, анкерные, промежуточные, у нас разложена проволока, значит, получен необходимый весь шансовый инструмент, значит, запасные части и так далее. Значит, сейчас мы начинаем натягивать струны, так называемые наши струны, значит, которые составляют основу струнной технологии. Значит, вот, собственно, для этого я прибыл, для того, чтобы посмотреть, значит, наши ребята, значит, подрядчики готовы, они все подготовили, сейчас мы будем это дело, как говорится, проверять, то, что они сделают. То есть сам факт, что выдан шансовый инструмент, все шансы на то, что работы будут выполнены качественно и в сроки повышает. Да, работы, они не стоят, они движутся постоянно, сделано достаточно уже много, несмотря на плохую погоду, как вы сейчас все наблюдаете, вот, а вчера было еще хуже, вот, работа не останавливалась, работа велась и сделано очень много, значит, коллектив, наши подрядчики, которые занимаются строительством интеллектуального ограждения, значит, подобрался хороший... Интеллектуальный? Да, скажем так, интеллектуальный, можно даже так назвать. Вот, поэтому работают быстро, качественно, и в срок все будет сделано. Мы уже поговорили с ними, вроде бы в понедельник, как нам сказали сотрудники подрядной организации, планируется уже натяжение. Да, да. И я думаю, вы все свидетели того, что забор очень мощный. Дело в том, что он не обязан быть таким для охраны экотехнопарка. Просто-напросто данный объект есть не что иное, как витрина достижений, витрина технологии SkyWay. И подобный мощный объект может служить для охраны как атомной электростанции, так и аэропортов, любых других важных объектов, любой инфраструктуры, в том числе и государственной границы. Про
проволока в интеллектуальном струнном ограждении SkyWay уже натянута практически по всему периметру. Для того, чтобы вы могли себе представить весь масштаб развернувшегося строительства, все то, что происходит сегодня, хочу вас немножко сориентировать на местности. В том направлении саженцы, которые, если вы помните, приехавшие на акцию «Посади дерево инвесторы», садили 17 октября, 3 октября, будут продолжать сажать еще, когда приедут весной, я надеюсь. За ними вы видите промежуточные опоры городской трассы и высокоскоростной, которые уходят далеко-далеко на целый километр вперед. Прямо за мной вы видите здание транспортно-логистического узла SkyWay, совмещенного с концевой анкерной опорой. Мы только что там с вами были, там будет на первом этаже располагаться музей, на втором этаже будет, можно так сказать, вокзал городской трассы, а на третьем будет зона отдыха, зеленая крыша, а также станция отправления высокоскоростной трассы, которая уйдет вперед аж на 15 километров. Также вы видите технику, которая работает на строительстве будущей дорожки, которая будет проходить по прекрасным тенистым аллеям экотехнопарка. А в данный момент это сооружается вспомогательная дорога, которая послужит строителям, которые возводят экотехнопарк для нас, для всех, для будущего всего человечества. Мы завершаем сегодняшний выездной выпуск новостей из экотехнопарка SkyWay. Грандиозность всего происходящего вызвала у всей нашей съемочной группы ассоциацию со съемками фильма «Высота». Подписывайтесь на наш канал YouTube, следите за обновлениями новостей на официальном сайте международной группы компании SkyWay по адресу rsvdefisystems.com. Поддерживайте наш проект, приезжайте к нам, и когда-нибудь мы с вами вместе споем «Не сталевары, мы не плотники», но и не будет никаких горьких сожалений. Строй SkyWay! Спасай планету! No, tak sme videli aj najnovšiu prezentáciu spoločnosti SkyWay z výstavby Ekotechnoparku. No neviem, dúfam, že ten plot bude poriadne natiahnutý, pokiaľ to má zadržať 100 tón, 100 tónový nejaký objekt. No veď ho skontrolujeme, keď tam prídeme o 3 týždne, respektíve už o 2. Tak, toto bolo najnovšie video z budovania Ekotechnoparku. Ako ste mohli možno započuť alebo proste vidieť v tom anglickom texte, že to prízemie tej stanice sa bude využívať ako múzeum. To prvé poschodie, tam sa budú otáčať ten vysokorýchlostný dopravný systém a tá druhé poschodie sa bude využívať ako oddychová zóna, kde bude plno zelenie, kríky vysadené, taká zóna oddychu. Čiže budeme mať možnosť sa určite tam vrátiť niekedy v septembri, v októbri, keď bude prebiehať ten certifikačný proces, keď to už bude tak vyzerať, ako to demonštrujú aj na týchto videách. Poďme ďalej. Ja veľmi v krátkosti prebehnem tie technologické úrovne, ktoré predchádzali tomuto systému dopravy novej generácie. Ale predtým, ako by som sa k tomuto dostal, sa vás pýtam, že myslíte si už teraz naozaj, že to myslí pán Judický a jeho tým reálne? Videli ste tam nachystané tie betónové všelijaké prípravky, železobetónové panely a nosníky a 3D
predtým tie oceľové a tak ďalej, že to už v závode tam v Bielorusku, blízko ekotechnoparku v Minsku všetko vyrábajú dopredu. Takže asi v tom naozaj niečo bude, je si to potrebné uvedomiť. Čiže poďme k tým technologickým úrovňam, ako som hovoril veľmi krátko, začiatok dopravy, tej cielenej dopravy sa nejak datuje rozvojom prvých textilných manufaktúr vo Veľkej Británii od roku 1770, kde tá prvá doprava, tá najekologickejšia, bola využívaná samozrejme konský pohon. Potom sa rozširovala, začala sa rozširovať železnica, vynašiel sa spracovanie alebo využitie pary, parné lokomotívy a tak ďalej, parníky, kde tá doprava už samozrejme sa zrýchlila a mohlo sa materiály, suroviny, výrobky dopravovať aj cez oceán, z kontinentu na kontinent. Potom prišla elektrická energia, že veľmi vysoké využitie v doprave. Petrochémia, no, automobilový priemysel, letectvo a to boli postupne, keď pribývali proste klince do hrobu pre našu planétu, dotrúhli, nakoľko vidíme, čo ľudstvo spôsobilo počas rozvoja petrochémie za obdobie 100 rokov. Úplne zničenie ekológie, veľké katastrofy, zamorené ovzdušie a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme, ten vývoj sa nezastavil a sa nezastaví ani teraz, ani do budúcna. Prišla éra virtuálnej technológie, éra internetu, vďaka tomu sa môžeme dnes takto počuť, vidieť na diaľku. To bola taká ten piatý technologický úzol. No a samozrejme, akurát včas prichádza šiestý technologický rozvoj v doprave a to je práve systém spoločnosti Skyway. Tieto obrázky sú ešte zo zimy, z februára. Tam máte možnosť vidieť mapku ekotechnoparku, ktoré je mestečko Marina Gorka. Ten náčrtok alebo tá mapka hore vľavo, tá zelená. A v strede máte možnosť vidieť, že 17. októbra, myslím, 2015 v Minsku bolo po založení prvý ako ten nultý kilometer pred tou budovou stanice. Naozaj môžeme brať tú istotu, že všetko sa vydarí tak, ako je naplánované, že tie technológie naozaj budú fungovať tak, ako si to pán Junický predstavuje, lebo naozaj má za sebou veľmi vzdelaný tým 120 spolupracovníkov, čo sú naozaj vysoko vzdelaní inžinieri, dizajnéri, architekti a tak ďalej, ktorí proste pracujú veľmi, veľmi úžernato a s odovzdaním naozaj veľmi dobrých výsledkov, či už hovoríme o práci dizajnérov, ako vyzerajú tie unibusy, unibajky a tak ďalej, že naozaj vidieť, že sú to veci naozaj prevratné a nie je to len vynovenie nejakej technológie, ale naozaj je to prínos úplne nového systému v doprave. No a samozrejme, keď sa robí takýto veľký projekt a keď to robia takýto vzdelaní ľudia a vysoko motivovaní ľudia, tak potom prichádzajú také úspechy ako vynájdenie takéhoto motokolesa, kde toto motokoleso tým, že dokáže tým krúťacím momentom samovyrábať elektrický prúd, dáva naozaj predpoklad po rozšírení, potom po hromadnom použití tohto motokolesa spoločnosti Skyway pri tej vysokorýchlostnej doprave ušetrí miliardy tón pohonných látok v hodnote niekoľko triliónov dolárov. Už teraz to jeho využitie malo veľký vplyv pri výstavbe ekotechnoparku, nakoľko pôvodne naplánovaná trať pre tú vysokorýchlostnú dopravu mala mať dĺžku 30 km. Tým, že sa použije toto motokoleso, tak tá trať sa mohla skrátiť na polovicu, na 15 km, s tým, že tá súprava dosiahne požadovanú rýchlosť, tú priemernú rýchlosť, píše 450 km za hodinu.
No a tým pádom sa ušetrilo 50 miliónov dolárov ako náklady na výstavbu ekotechnoparku. Ja som už pred chvíľkou spomínal, že táto doprava novej generácie sa bude využívať aj v mestách, že proste bude meniť architektúru miest. Predstavte si takéto dve výškové budovy v Bratislave. V Bratislave sú už výškové budovy, či proste Národná banka, alebo ja neviem, budova GNT. No ale takýmto spôsobom vidíme na streche zeleň, alebo na balkónoch, alebo na priestoroch medzi poschodiami a tak ďalej zvonka. Všade je sklo, betón, nejaká umelá hmota, nejaké moderné materiály, ktoré sa veľmi lesknú, že človek ide v lete ostrepnúť, keď svieti slnko. Ale takýto štýl, proste kde sa budú dať tieto budovy normálne nazvať s parkami, ako parkami, že ľudia budú môcť ísť na strechu, oddychnúť si, lebo tam bude plno zelenie, normálne stromy, kríky a tak ďalej. No a medzi tými budovami proste dopravný systém. Niečo unikátne. Ja si to viem predstaviť, či v Bratislave, či v Prahe, či v Brne. Čiže toto nie sú mestá s miliónovými obyvateľmi. Čiže preto tento systém je veľmi výhodný pre naše európske pomery, lebo sa dá implementovať do súčasnej architektúry. Okrem toho, že takéto mestečka, tieto ekomestečka sa budú môcť budovať nielen proste na súši, ale ako som hovoril, na premočených miestách, dokonca aj na mori, kde pod nimi môžu premávať samozrejme lode. Čiže tým sa zvýši samozrejme aj spoľahlivosť, bezpečnosť v tej doprave. To veľmi šetrný spôsob dopravy a veľmi ekologický. Nakoľko som hovoril, že už niekoľko desiatok projektov je hotových, tu máme možnosť vidieť jeden taký projekt, ktorý je hotový a pripravený na implementáciu v Petrohrade. Je to avant projekt spojenie letiska Pulkovo, zastávka metra Kupčino. Ďalší taký projekt, ktorý je už podpísaný, samozrejme to je líniové mesto Skyway Abu Dhabi. Ako som hovoril, či sa to bude stavať na ostrove, či na púšti, či na neprístupných plochách pre výstavbu, v ťažkom teréne, na mori, je to všetko možné. Budú tam nízke náklady na výstavbu, potom samozrejme nízke dopravné náklady, nízka energetická náročnosť, minimálna potreba úpravy terénu, vysoká rýchlosť, veľmi dôležitá vec z nákladov, veľmi nízke náklady na prevádzku a tak ďalej. To mestečko bude vyzerať takto, už ten priestor samozrejme pre implementáciu je pripravený, ako náhle sa skončí certifikačný proces. A viete, že v arabských krajinách ako rýchlo stavujú takéto projekty. 1-2 roky a 50 poschodový mrakodrap je hotový. 1-2 roky a takéto mestečko bude vybudované. Takže treba to chápať aj z tohto hľadiska, že tie predprojekty, respektíve projekty, predobjednávky sú v spoločnosti už zabezpečené. Tuto sa práve podpisuje deklarácia a taká predobjednávka s bývalým ministrom dopravy Austrálie, pánom Rodom Hookom, ktorý presadil v austrálskej vláde tento systém spoločnosti Skyway a Austrália ide postupne nahrádzať ten svoj dopravný systém, ktorý využíva momentálne a sa podpísala predobjednávka v hodnote viac ako 80 miliárd eur. A takýchto predobjednávok je podpísaných viacero vo veľmi vysokých sumách. Čiže už aj tu vidieť, že keď ešte ani ten certifikačný proces neprebehol, keď ešte nie je ani potvrdené, že proste naozaj tá technológia je bezpečná, ekologická a tak ďalej, tie predobjednávky sú nakoľko tie rokovania medzi spoločnosťami Skyway a tými spoločnosťami, ktoré sa budú v budúcnosti zúčastňovať výstavby, tak ako spoločnosť pána Roda Hooka, tie už prebiehajú a každú chvíľu proste sa podpisuje nejaká zmluva, lebo už začínajú prichádzať samozrejme aj tí veľkí investori. Spústa odborníkov nás odporúčajú. Tu máte možnosť vidieť niektoré z tých predobjednávok,
to číslo 180 miliárd už je o 100 miliárd momentálne viac a nie sú samozrejme všetky štáty a respektíve vlády, s ktorými sa jednalo o výstavbu tohto dopravného systému. No, otázka je, že je to všetko pekné. Že? Ako človek, ktorý dneska je tu prvýkrát, si povie, no to je všetko pekné, ale čo z toho budem mať? Ako prispieť, alebo ako dojsť k tomu, aby som si ja mohol práve so spoločnosťou Skyway Capital zmeniť svoju budúcnosť. No, momentálne máme práve tú možnosť a veľmi dôležité bude práve využiť túto možnosť v tomto mesiaci v apríli. Nakoľko, ako som hovoril o tom ekotechnoparku, spoločnosť mala samozrejme voľbu. Pán Junický sa mohol rozhodnúť osloviť veľké banky, osloviť oligarchov, nech mu to vyfinancujú. A ja si myslím, že veľmi ľahko by bol dosiahol tú sumu 350 miliónov dolárov, ktorá je potrebná na dokončenie ekotechnoparku, respektíve na celú výstavbu. On zvolil iný spôsob. Zvolil spôsob všeludového investovania, čiže ten systém crowd investmentu a dal nám možnosť bežným ľuďom, aby sme sa mohli zúčastniť tohto projektu, aby sme mohli podporiť spoločnosť Skyway Capital tým, že sa staneme spolumajiteľmi, spoluvlastníkom časti technológií. A práve teraz máme možnosť za veľmi výhodných podmienok, za veľmi nízkych diskontov si zabezpečiť podiely spoločnosti Skyway Capital a v budúcnosti samozrejme dostávať z týchto podielov dividendy. Nakoľko spoločnosť koncom budúceho roka má pripravené všetky procedúry tak, aby do konca budúceho roka išla na burzu a momentálne nominálna hodnota jedného podielu, jednej akcie spoločnosti je 1 dolár. A my túto akciu, ktorá má hodnotu nominál 1 dolár, máme možnosť kúpiť za veľmi dobrého diskontu, za veľmi dobrej zľavy. Tá cena, približne taká priemerná, je 0,003 centa. Predstavte si, že si poviete áno, páči sa mi to, vyskúšam si to a objednáte si takýto 10-mesačný balík akcií v hodnote 220 tisíc kusov akcií, 220 tisíc kusov akcií a získate to postupnými splátkami po 100 dolárov mesačne, čiže celkovo zaplatíte treba z tých 1000 dolárov za týchto 1000 dolárov. A ešte tam máte bónus, ešte nejakých 89 tisíc akcií vám pribudne, čiže spolu máte možnosť získať za týchto 1000 dolárov viac ako 300 tisíc akcií. Hovoril som v nominálnej hodnote jedna akcia, jeden dolar. A kde je napísané, že akcie spoločnosti Skyway Capital pôjdu rapidne hore? Respektíve, keď spoločnosť plní dve podmienky, ktoré sú potrebné na to, aby tá spoločnosť bola úspešná, že príde s niečím novým a bude o to niečo novum záujemu ľudí. Ja si myslím, že túto technológiu záujem bude. Máme tu rôzne možnosti, ako sa stať podielníkmi, majiteľmi akcií spoločnosti Skyway Capital. Máte tu možnosť, nakoľko je to všeľudové. Všimnite si, že máte možnosť investovať od 25 dolárov. Dokonca od 10 dolárov máte možnosť si robiť svoju investíciu. Maličký risk voči možnosti získať toľko. Takže naozaj je čas na zváženie, ako si so spoločnosťou Skyway Capital môžete ovplyvniť svoju budúcnosť. Chcete mať 1 000 000 dolárov budúci rok? Zabezpečte si 1 000 000 akcií. Tých možností tu je viac. Tu vidíme možnosť, napríklad keď prvýkrát zaplatíte 1000 dolárov, tak vám spoločnosť dá ako majiteľovi 300 tisíc akcií. Za druhou tisíckou máte plus 480 tisíc. Pri zaplatení tretej tisícky máte plus 570 tisíc akcií. Keď to spočítate spolu, máte viac ako 1,3 milióna akcií. Že?
Pre vážnejších akcionárov tu máme ponuku za 5000 dolárov získať 2,5 milióna akcií. Za 10 tisíc dolárov 5,5 milióna kusov akcií. Alebo za 50 tisíc dolárov 30 miliónov kusov akcií. Samozrejme, tých možností je viacero. Sú tu možnosti na 6 mesiacov, na 4 mesiace. Treba na 4 mesiace splatíte každý mesiac tých 4 mesiacov 150 dolárov, spolu zaplatíte 600 dolárov a máte 210 tisíc akcií. Dvojmesačná splátka, dvakrát po 500 dolárov a získate 400 tisíc akcií. Samozrejme, že tieto ponuky nebudú donekonečné. Nakoľko ako rýchlo sa dostavia ekotechnopark, tým pádom tie zľavy budú stále nižšie. To znamená, že za tú istú sumu sa bude dať kúpiť, respektíve zabezpečiť nižší počet akcií alebo tých podielov. Takže teraz je práve čas si zabezpečiť, aby tá vaša rodina do budúcnosti mala veľmi pekný príjem, aj vaše deti, aj vaši vnúci. Predstavte si, že spoločnosť Skyway má v pláne postaviť okolo 50 miliónov kilometrov trás. Na budúci rok sa má postaviť prvých 10 tisíc kilometrov. A z tohto dôvodu už budúci rok, ako náhle spoločnosť pôjde na burzu, budú vyplatené prvé dividendy z týchto 10 tisíc kilometrov trás. Momentálne tie prepočty hovoria, že zhruba tie dividendy budú platené ako 0,004 centa za jednu akciu. To znamená, ak budete mať 1 000 000 akcií, tak dividendy v hodnote ročné dividendy zhruba 40 tisíc dolárov. Lepší ako hrdzavým drôtom do oka, že? A nehovorím o tom, že cena toho vášho balíka akcií bude za každým, ako sa budú budovať postupne kilometre trás, sa bude zvyšovať. Takže neváhajte, spýtajte sa tých ľudí, ktorí vás sem dnes pozvali, ako na to, čím skorej naozaj reálne zabezpečiť akcie spoločnosti Skyway Capital. Samozrejme, pokiaľ nechcete splácať mesačné, máte možnosť jednorázovo zainvestovať. Tu tie diskonty, tie zľavy sú samozrejme odlišné, ale aj samozrejme takáto možnosť je. Ja som už začal hovoriť, že aké dva faktory ovplyvňujú úspešnosť takýchto spoločností. Prečo spoločnosť Google, Apple, Alibaba, Boeing, Walmart, Microsoft sú giganti a prečo sú mega úspešné? Facebook, Zuckerberg, že? Je to veľmi ľahučké. Tieto spoločnosti tiež pred časom, keď sa chystali na burzu, tak prešli touto fázou, ktorú momentálne prechádza aj spoločnosť Skyway. Prešli tou fázou, keď ich akcie mali centovú hodnotu. Keď sa proste tiež rozhodovali, že akým spôsobom vyfinancujú ten svoj produkt, ten svoj výskum, ten svoj vývoj. Oni tiež potrebovali hodne dlhé obdobie na to, aby napríklad ten Apple dal všetko do poriadku, kým išla tá spoločnosť na burzu. Takisto Boeing. Predstavte si, aké výskumy museli predtým urobiť, keď išli na burzu. Tá propagačná fáza tiež u nich prebehla, ale nikto o tom nevedel, že proste tie akcie treba z tedy toho Google, ktorý sme ešte nepoznali, majú centovú hodnotu. A samozrejme, že ich pokúpili tie skupiny a tí ľudia, ktorí financovali ten vývoj, ktorí platili tých inžinierov, tých ITčkárov a tak ďalej. To je trošku ten inakší prístup pána Junického. On to tiež mohol takýmto spôsobom urobiť. Možno by mal menej starostí. Možno by nemusel zamestnávať toľko ľudí, ktorí proste pomáhajú, aby sa tieto informácie dostali tam medzi ľudí, kde sa majú dostať. A v roku 2013 prvýkrát, keď vyhlásil systém všeľudového investovania Crowe Investment v Moskve, kde bola prvá konferencia. A sa to postupne šírilo do celého sveta. V Kanade veľmi obľúbené, v Amerike, v Spojených štátoch. V Európe samozrejme aj tu.
Takže teraz máme možnosť. Čo si myslíte, čo urobia tie spoločnosti, ktoré sa pripoja po ukončení certifikačného procesu? Budú mať tiež v dispozícii určité percentá z tých akcií. Budú si chcieť zvýšiť svoj podiel vo spoločnosti? Asi áno. A od koho budú musieť odkúpiť tie akcie? No od nás, malých akcionárov. Predáme ich. No áno, ak bude dobrá ponuka, áno. Čas možno predáme a čas necháme na dividendy. Čiže takto je potrebné celý tento obchod, celý tento biznis vidieť. Ako som hovoril, pokiaľ firma ide na burzu a jej produkt ľudia chcú a prináša z brusu niečo nové, ako tieto spoločnosti, všimnite si vývoj akcií spoločnosti Google, keď Google odišiel na burzu, že relatívne dlho trvalo, kým hodnota tých akcií začala stúpať. Ale už keď sa to rozbehlo, už sa to vydvihlo, myslím momentálne hodnota jednej akcie Google okolo $615. Má tak 1000 akcií, 10 000 akcií, keď mali centovú hodnotu. Kto o tom vedel? O tomto teraz viete, o Skyway, že má tieto IPO akcie k dispozícii. A vidíte, kde všade už spolupracujú, vidíte, koľko predobjednávok je urobených, vidíte, ktoré firmy už kooperujú, už vyrábajú výrobky na postupné budúce zabudovanie do systému. Čiže je tam tá istota, že tento systém, pokiaľ je konkurencieschopný, pokiaľ je 2 až 4 krát sú nižšie náklady na výstavbu, pokiaľ 2 až 4 krát sú nižšie náklady na prevádzku, bude mať úspech v budúcnosti. Je to revolučný systém? Áno. Má takéto výhrady byť úspešnou spoločnosťou? Pán Ulický hovorí, že má všetky predpoklady tieto spoločnosti predbehnúť. Takže aj kvôli tomuto naozaj porozmýšľajte. Preto som aj na začiatku webináru sa spýtal, ako pomýšľate, aké investície chcete dať. Čiže aj tieto argumenty si zoberte za svoje a podľa toho sa rozhodnite. Samozrejme, každý má svoj rozum, každý vie, čo očakáva od života, len nikto nevie, čo od života dostane. Každý vie svoje očakávania. Každý vie, čo by chcel, ale nikto nevie do budúcna, čo dostane. Túto vašu budúcnosť týmto vašim rozhodnutím môžete ovplyvniť. Ja vám ešte pripomeniem, posledný krát podmienky účasti na environmentálnom festivale v Minsku 23. a 24. apríla, čiže včera bol posledný deň registrácie na akciu. Prosím vás, ktorí ste sa zaregistrovali, ale nemáte zaplatené tých $15, zaplatí sa to každý na vlastnej stránke, čiže tam, keď si kliknete na druhú ikonku vľavo pod tým domčekom, kde máte aj zoznam webinárov vypísané, pod tým je táto akcia, tam kliknete na spodku toho formulára, zaplatíte tých $15, vyplníte aj ten dokument, ktorý je tam, či idete sám, či sa zúčastníte výsadby a tak ďalej, odpošlete. No a z 11. apríla je tiež uzávierka akcie na výsadbu stromov, ovocných stromov. Podotýkam, že nie je potrebné mať zaplatený celý balík, ale len urobenú treba prvú splátku, niektorú z tých balíkov, na ktorých je vyobrazená tá vetvička. Vybavujeme autobus, tí, ktorí ideme skupinové, možno sa nám podarí trošku aj nejaké prekvapenie, ale to už nechám na vývoj osudu, budem vás samozrejme o tom informovať. Čiže posledná informácia z mojej strany, myslím si, že na nič som nezabudol. Ešte by som vám pripomenul a dám ten chat na začiatok, tam som vám napísal link, kde si môžete tento link skopírovať
a tam sú všetky nahraté webináre, nielen moje, ale aj iných kolegov v ruštine a neviem, angličtine a tak ďalej. A keď si spustíte niektorý ten webinár, niektoré video, je to na YouTube, a kliknete na zdieľať, tak sa vám tam objaví link toho webinára, trebárs, ktorý som odprezentoval ja, a môžete si ho zvlášť skopírovať, aby ste nemuseli samozrejme ten dlhý link, ktorý máte tu možnosť vidieť, posielať každému, ale si máte možnosť vybrať ten webinár, ktorý chcete odposlať. Sú tam aj technické webináre, aj tieto, ktoré robíme cez týždeň. Čiže ja vám ďakujem za účasť, prajem vám ešte pekný večer, snáď štvrtok sa uvidíme opäť. Povedzte vašim známym, kamarátom, priateľom, pozvite ich na tento webinár, uľahčite si tým prácu s vysvetľovaním, o aký systém sa jedná. Ja tú prácu urobím za vás a vy proste sa mi odmente tým, že sem pozvite štvrtok nových ľudí.